Ahojte, nového videa, staviam môj dom part 4. Dneska si ideme tento celý bordel dnes hore. Ale toto je proste len taká random česká, lebo chcel som si dať orečka, proste diamanty, takéto veci. Som si chcel inde, takže som si tu vytvoril toto nie je moc skrytá miestnosť, ale tak proste dačo skryté som si spravil. Tu sa možno tak čestky ešte dvoje, lebo veľa diamantov nemám, to tak potom vypnem. Dobre, takže nemám plný inventár zase, takže ja musím spraviť toto. Musím prísť a dal som si na tú lavu a idem vypaliť, pokým vypalím tieto blbosti, tak keď vypalím tie blbosti, tak sa proste osem, takže zatiaľ. Dobre, už som späť, dal som si, vypalil som také malo veci, ináč mám tu nového kamaráta, ktorý si tu stáva proste domček. Dobre, teraz ja si tu častie, keď si to budem dať po bordele, si to nebudem kladať ako ten môj kamarát, čo tam postavený dom, si to nebudem kladať často dom ako bordel. Chcem mi otvoriť čestku zase. Dobre. No. Hodím to proste po bordeli, to tu random hodím. Všetko. Jedlo nie. Toto tu môžem tiež hodiť. Čo tu môžem hodiť? Tieto tu veci. A potom teraz idem toho po ďalšie sračky. No. Akože, proste sračky. No. Keď? Tvoriť, ako sa to? Dobre, nevadí. Budem to takto robiť. Dobre, ja sa ozvem až keď toto tu celé prenesem hore, túto čestku prvú a ozvem sa práve vtedy, takže zatiaľ čus. Dobre, už idem brať druhú čestku, takže sa uvidíme až po tejto druhej čestke. A už tú prvú čestku tam je zaplnená aj tá druhá skoro, takže už túto čestku vyplním, potom len tento a hotovo, bude to všetko. Takže sa vidíme až potom. Nazdar. Dobre, už to mám vyprázdnené celé, okrem tejto čestky, ktorú si takto vyprázdním s vami. Nebudem to tu skipovať, strihať, takže to povysávam. Idem si do tej bejsky, skrytej miestnosti. Proste to podávam randomne, tu si hodím čestku. Lapis. Tak, ešte tam toto. Ešte goldy. Môžem to asi dostať jablko. Dobre. Takže to znamená, že mám vyprázdnený konečne barák. A idem si prerobiť toto, no. Čo je s vami? A ešte tieto botičky si tam dole, lebo ešte som nový armor, lebo prečo mi to ide zobrať? To musím asi holou rukou, že? No jasné. Dobre. Co dáme preč? To vyťažíme. Zoberieme si posteľ. Posteľ dáme tu. Potom tu dáme jeden cud, ktorý si dáme toto. Potom ešte toto tu dám preč, crafting table, s touto lampičkou, že neviem,
Komu to nič nejde rýchlo. Dobre, okej. Takže crafting table si tam teraz takto do rohu. Aj s týmto. OK. A čo? Ja to posledám tu. OK. Nie, to bude divné. Počkaj, spojí sa posteľ so sklom. Ne, tak toto bude lepšie potom. Napadá ma jedna vec. A to je, že takto spravím. Bum. Potom spravím takú televíziu, sa dá povedať. On bude musieť zohnať ešte štít. A pre kuchyň tu necháme, toto tu tiež necháme, zavrieme to. Dobre, tak. To ešte prašem, to ešte potom tako dovím dačo v ďalšom videu, takže vám sa vám video páčilo, nezabudnite like a odber. Vidíme sa v ďalšom dieli. Staviam môj dom v Minecrafte. Pa.